hľadiska bezpečného pohybu na horách hovoríme o akomsi manažmente rizik. To znamená, my si potrebujeme vyhodnotiť riziko, vyrobiť také opatrenia, ktorým to riziko dokážeme redukovať. To riziko by sme mali hodnotiť už doma počas plánovania túry a potom aj v teréne. A na to hodnotenie toho rizika alebo miery rizika nám slúžia viaceré metódy. Jednak môžeme sledovať také čerstvo padnuté laviny, prípadne vidíme takých dobrovoľných testovačov snehovej pokrývky alebo zhodnotujeme aj meteorologické faktory, kde je sneh nafúkaný a rôzne iné vlastnosti v tom teréne. Ale zároveň teda máme na to aj také metódy, čo sa týka testov stability snehovej pokrývky a snehového profilu. Tomu by sme sa teda teraz povenovali. Ten snehový profil vlastne nám ukáže kritickú vrstu v snehovej pokrývke a testom stability si túto kritickú vrstu vlastne vyhodnotíme, či tá snehová pokrývka je stabilná alebo není stabilná. Ten snehový profil aj test stability by sme mali robiť v mieste reprezentatívnom. To znamená, že to miesto by malo mať taký sklon, aký chceme jazdiť, alebo sa teda pohybovať. Malo by to mať aj tú expozíciu. To znamená, ak sa pohybujem v severom sektore na zhruba 35 stupňov svahu, tak ten snehový profil aj test stability by som si mal robiť teda na severnom sektore a 35 stupňov svahu. Tu treba ešte podotknúť to, že samozrejme myslíme aj na vlastnú bezpečnosť, že malo by to byť miesto bezpečné. Tri testy. Kompresný, rozšírený kompresný a ratch blok. Ratch blok, teda zosuvný blok z praktických dôvodov kvôli časovej náročnosti vynechávame. Venujeme sa hlavne teda rozšírenému kompresnému a kompresnému testu. Rozšírený kompresný test, ktorý má značku ECT, používame hlavne na odhalenie takých doskových hlavín, takže keď máme v teréne nafúkaný sneh, prípadne také snehové vankuše. A tretí kompresný test, ktorý má značku CT, ten je vhodný na nejakých jarných firnoch použiť. Treba si uvedomiť, že ten test nám hovorí o situácii na konkrétnom mieste, v konkrétnej expozícii a v konkrétnej nadmorskej výške, takže nedá sa to globalizovať na celú dolinu alebo dakú lokalitu. Je dobré si tie testy robiť, ale takisto nemôžeme sa na ne bezprostredne spoliehať. Stále musíme dodržiavať také zásadné bezpečnostné opatrenia, ako sú, ja neviem, rozostupy, lyžovanie po sebom a podobne. Je dobré po sebe urobiť poriadok, čiže tú jamu, kde sme vykonávali test, po sebe zahrabať.